Prosím vás, nezoberete ma do nemocnice k ortopédovi, pol roka čakám, pane. Zmeškala som spoj, nezoberete ma, budete taký dobrý. A tam kto je? Pane, Mirko, zober ma prosím ťa k doktorovi, poď, Miri, počúvaj ma, veď ty si mojej kamarátky, bože, Hanky Flaškovej syn, bože, takýto si bol malý, taký ňu, my sme spolu do ZDŠky chodili, pamätáš si ma, taká ti to šialená? No, to som ja, poď zoberiť ma k doktorovi, nestihla som, poviem ti všetko. Zálohujte. Chytaj. Juh! Bože, to čo má, 3 metre? No poď, porozprávaš mi, čo máte nové doma? Čo si, hej, vaši sa rozišli? To mi nepovedala ani mama. Hej, nebo ja to nikde nepoviem. Bože, smetiar takto dopadnúť, no ale, vieš, ty sa má lepšie učiť, ale aj to treba, vieš, ako to... Ja aj ty nie. Ty tie flašky, hej, tieto zálohované, aj plechovky, no my to tiež akože doma zálohujeme, vieš, Mirko, ale podľa môjho názoru to všetko tam hovoria ľudia, že spalovni skončí, kde si, že sa to vyhadzuje. Čo? Prosím? Ozaj sa to? Hej? Do triediaceho? Môžeš ma tam aj zobrať, ja som nestihla doktora. Dobre triedíme na Slovensku. Aj triedíme, aj zálohujeme. Počula som, hej, to dávali aj v novinách. V tomto sme poriadni, to nemôžem zasa povedať. To som hrdá na Slovensko. Ja som aj rada, že to neskončí dať ako voľne pohodený odpad, že to nekončí v prírode. Dobre, že to zvážate. Ideme tam, ja som zvedavá. Hej, čiže jediné takéto centrum na Slovensku. Ty to musí byť. Mašín tam všetko. Ber ma, čo aj tak začatým dňom. Dobrý. Kolega, hej.